Dovolte mi, aby som vás privítala na druhom ročníku maškarného plesu v Čadi. Tento ples po druhýkrát pre vás organizuje základná organizácia jednoty dôchodcov v Čadi. Som veľmi rada, že tu môžem vidieť známe tváre, ktoré boli aj minulý rok. Mnoho nových, ktorí sa rozhodnú prísť v ples, veď spolu stráviť príjemný večer, plný zábavy a tanca. A keď už spomínam tanec, tak nesmie pohoda, ktorá sa bude starať o vašu zábavu. Dobrý večer, vážené dámy, vážené páni, vážená pani predsednička, chcem poďakovať, že ste ma pozvali a ja som tak tajne dúfal, že táto škrabošky ma zachráni, že sa tak miešam udaveno, ale vidíte, čo sa všetko udeje. Takže mne dovolte, aby som prvne poďakoval organizátorom, pretože naozaj sú to tváre, ktoré tu boli aj minulý rok, ale sú to aj nové. To znamená, že sa tu títo ľudia veľmi dobre cítili, pani predsednička, aby som vám poprial príjemnú zábavu do skorých ranných hodín, aby ste odchádzali s tým, že ste sa dobre bavili a že ste si našli nových priateľov, s ktorými ste chceli tráviť ten budúci následujúci ročník. Takže ešte raz príjemnú zábavu prajem. Na zdravie všetkým, ktorí sú tu. Priatelia, že prvé tri najkrajšie masky budú odmenené vecnými cenami. Sa umiestnili myšiaci štereny nosmi. Poďakujem nám.
samozrejme každá jedna maska z vás, už len to, že ste tu na boli, je odvaha a sú perfektné. Druhé miesto si vyslúžili Bob a červená karkulka. Takú karkulku chcem aj ja! A priatelia, úplne s prehľadom Čanársky Šervúdsky les Robin Hood. Takže radi vás privítame, veľký potlesk ešte raz pre trojicu výťazov a pre vás všetkých samozrejme.